Sprchy a sprchové kúty sú neoddeliteľnou súčasťou našich domácností. Uľahčujú nám každodennú hygienu a poskytujú osvieženie. Ak plánujete novú kúpeľňu, chystáte sa na rekonštrukciu alebo si len chcete rozšíriť obzory v tejto oblasti, toto video je pre vás. Vytvorením sprchovacieho miesta dodáte vašej kúpeľni exkluzivitu a dominantu. Budete mať radosť zo sprchovania a príjemne si odýchnete. Pri výbere sprchy treba zvážiť viacero faktorov. V prvom rade veľkosť kúpeľne. Vyberte si kút, ktorý sa zmestí do vášho priestoru, hodí sa k štýlu vašej kúpeľne a vyberte si materiál, ktorý spĺňa vaše požiadavky na odolnosť a údržbu. Sprchový kút predstavuje elegantné a praktické riešenie pre moderné kúpeľne. Ide o sprchovací kút, ktorý je zapustený do steny, čím vytvára bezbariérový vstup a opticky zväčšuje priestor. Walk-in sprchový kút je moderným a stále populárnejším riešením pre kúpeľne. Elegantný dizajn bez viditeľných rámov pôsobí vzdušne a čistým dojmom. Umožňuje pohodlný vstup a výstup bez prekonávania prahov, čo je ideálne pre osoby s obmedzenou pohyblivosťou alebo pre rodiny s malými deťmi. Štvrťkrúhové sprchové kúty sú dostupné v rôznych veľkostiach a materiáloch. Dvere a konštrukcia môžu byť sklenené alebo plastové. Sú ideálnym riešením pre menšie kúpeľne, pretože zaberajú menej miesta. Štvorcové sprchové kúty sú ideálne pre väčšie kúpeľne. Vyrábajú sa v rôznych veľkostiach, prevedeniach a materiáloch. Môžete si vybrať z akrylátu, skla alebo keramiky. Ak sa rozhodnete mať pod nohami istotu a kontakt bosých nôh mať v pohodlí, tak si určite vyberiete z veľkého množstva vaničiek. Ponúkame rôzne tvary a rozmery, rovnako materiál, z akého sú vyrábané. Hydromasážne panely dokážu viac než obyčajná sprcha. Vo vašom sprchovom kúte si môžete vychutnať účinky masážnych dýz a relaxovať kedykoľvek a hlavne doma. Panely dokážu simulovať dažďový prúd, meniť intenzitu a typ prúdu vody, teploty a dokonca aj vône. V budúcom videu si povieme viac o umývadlách a vodovodných batériách.